Musel som vstúpiť Mariánovi do jeho krásnych slov, pretože máme už štartované ďalšie družstvo ženy Šarišské v Michalani. Potom sa samozrejme k tomu všetkému vrátime, ale teraz sledujeme na trati. Nasávanie a až taká zlá nabehanie na jarová voda, alebo ako u dievčat na VD40-ka alebo silikonový sprej. Šarišské Michalani, ich druhé vystúpenie na dnešnej súťaži. Ja pevne verím, že sa im bude dariť. Zatiaľ na základe všetko na jednotku. Babi krásne odbiehajú. Nemáme košík, znamená to neplatný pokus pre Šarišské Michalani. Ohromná, ohromná škoda pre ženy z okresu Sabinov. Je mi veľmi ľúto, že im to nevyšlo, pretože...